Čaute, chcel by som vás privítať pri ďalšom dieli Kavičky s developerom. Tentokrát opäť s mojim kolegom Cyrilom. Čaute. Cyril, ty si vybral na prezentovanie takú celkom zaujímavú tému, aj napriek tomu, že obidvaja máme bližšie ku developmentu, je to testing. Áno, áno. Ja si pamätám ešte seba po skončení vysokej školy, píše najlepšie kódy, netreba nič testovať. Áno. Potom počase samozrejme človeku nejakým spôsobom došlo, že to je podstatná časť softverového vývoja a dodávanie kvalitných produktov. Tak skús nám približiť túto tému, aby aj naši diváci pochopili, ako sa dá celkom dobre testovať aj za nejakých ťažších alebo stiažených podmienok. Jasne, no inak ja mám veľmi podobnú skúsenosť ako ty. Keď som nastúpil na svoje prvé developerské miesto, tak keď som počul prvýkrát termín unit testing, tak som sa začudoval, čo to je, na čo to je a prečo to mám vôbec robiť, lebo ma to zdržuje. No ale časom, tak ako si presne povedal, som pochopil, že kvalitný produkt, kvalitná aplikácia bez kvalitného testingu neexistuje. No a vlastne prečo som si vybral túto tému, je to kvôli tomu, lebo sa začínam stretávať s takou vecou, keď sa rozprávam so svojimi známymi a kamarátmi z IT firiem, že firmy si teda uvedomujú alebo začínajú uvedomovať, že potrebujú mať ten testing kvalitný. V Agile to inak ani nejde. Zas na druhú stranu vo svojom IT sub svete je tých IT špecialistov málo. To asi veľmi dobre vieš. A kvalitných a dobrých testerov je ešte menej. Čiže sú isté momenty, kedy sa to dá trošku oklamať, ten testing svojím spôsobom, kedy ten kvalitný testing môžu robiť aj samotní developeri, keď dodržiavajú nejaké zásady a dokonca isté typy aplikácií môžu ušetriť peniaze na tom testingu. Hej? Čiže preto som si aj vybral túto tému. Dobre, a my sme sa bavili, keď sme pripravovali tento diel, že to bude za nejakých sťažených podmienok, alebo teda zmenených. Ako, samozrejme, vieme, poznáme viacero scenárov alebo možnosti, ako je robiť testing. Ktorú z tých sťažených možností nám ideš opísať a prečo? Predovšetkým, takisto inak je to aj moja osobná skúsenosť teraz na projekte, že máme vlastne len jedného profesionálneho dedikovaného QA, ktorý nám síce zodpovedá za testing, ale nestíha robiť samozrejme všetko, pretože je nás ďalších X developerov. Čiže tá sťažená situácia je v tom, predstavme si situáciu, nemám v týme testera, potrebujem, ale pretože fungujeme v Agile, potrebujem mať ten produkt kvalitne otestovaný. A teraz ako na to, hej? Ja mám si možno ešte jednu podotázku, že ale keď je zrejme, že asi to nevieš aplikovať na každý jeden druh projektu, jasne, produktu. Dá sa to využiť napríklad pri produktu, kde si je veľký tlak na kvalitu, ako napríklad v medicíne alebo v leteckom priemysle? To je veľmi dobrá otázka, veľmi podstatná otázka. Doterajší taký štandardný prístup ku testingu sa dá vyjadriť obrázkom testingová pyramída, kde najprv na spodku sú unit testy, potom integračné testy, potom end-to-end testy. A toto je doterajší štandardný používaný spôsob. A aj keď sa bavíme o medicíne alebo nejakom treba zriadiacom softvere pre lietadlá, tak určite takýto testing treba dodržať, musí byť absolútne najkvalitnejší, pretože závisia na ňom ľudské životy. Ak sa na druhej strane ale bavíme o aplikácii, tak jak sme sa vlastne predtým bavili, ktorá musí byť čím skôr na trhu, pretože povedzme, objavili sme nejakú dieru na trhu, alebo proste je veľmi podstatné, aby sme dostali medzi ľudí túto aplikáciu, čím skôr, že ja neviem, nejaký e-shop alebo čokoľvek, nejaké sociálne siete. Kde si timing veľmi dôležitý. Timing, jasné. Presne, veľmi dôležitý. Tak potom sa dá použiť takzvaný testing trofej alebo trofy prístup, kde základom sú statické metódy testovania, napríklad kompilátor je pekným príkladom. Potom základné, najzákladnejšie unit testy
A to gro celého toho testovania tkvie a spočíva v tom integračnom testovaní. Mm-hmm. To znamená reálnu biznis logiku, nie nejaké abstraktné metódy alebo klasy, ale reálnu biznis logiku testujeme tým integračným testovaním. A ak máme kvalitne postavené integračné testovanie, tak nám potom stačia už len nejaké sanity end-to-end testy, či vôbec nám infraštruktúra funguje. A môžeme púšťať produkt do produkcie s tým, že si môžeme byť na 99% istý, že bude fungovať z hľadiska domény a biznisu správne. To je veľmi podstatné. Ty máš, tuším, prichystanú aj nejakú ukážku pre mám, nás? Mám, samozrejme, mám. Tak sa na ňu tešíme, teda. Dobre. Poďme sa teda pozrieť na to, ako ušetriť peniaze pri testingu. Pripravil som si veľmi jednoduchú základnú Spring Boot aplikáciu. Môžem však povedať, že skoro všetky frameworky vo všetkých programovacích jazykoch majú tieto schopnosti, ktoré budem teraz ukazovať. Táto Spring Boot aplikácia spustí jednoduchú H2 in-memory databázu, ktorú naplní nejakými údajmi. Ja si teraz túto aplikáciu spustím a môžeme si následne vyskúšať, že či funguje. Mám pripravený jednoduchý endpoint, ktorý môžeme vidieť tu na v kontroleri. Tak poďme ho skúsiť hitnúť. Localhost 8080 a poďme si vyskúšať nájsť nejakého zamestnanca, ktorý sa volá John. Dobre. Aplikácia nám beží. Poďme si skúsiť hitnúť základný endpoint. Áno, vidíme, že našli sme zamestnanca s ID-čkom 1, ktorý sa volá John. A teraz, aký by bol štandardný prístup k testovaniu? Tak keď si vezmeme štandardnú vrstvu Spring Boot aplikácií, kde máme kontroler a servisy, tak si môžeme všimnúť, ja som tu predpripravil nejakú základnú servisu, ktorá vracia, jednak vracia konkrétneho zamestnanca, jednak môžeme zmazať konkrétneho zamestnanca a jednak môžeme vytvoriť nového zamestnanca. Štandardný prístup by bol taký, že ja si teraz vytvorím jednoduchú test klasu, kde by som si otestoval každú jednu metódu štandardnými unit testami. Čiže vidíme, máme tu delete, get a save. Keď si ale všimneme túto našu servis klasu, tak save metóda je nepoužívaná. Čo v štandardnom clean code koncepte nie je v poriadku, že by sme mali nepoužívané metódy, ale pre nás to poslúži ako príklad. Čiže my nepotrebujeme testovať túto save metódu, pretože nikto ju nepoužíva. Je tu veľa if else vetiev, ktoré by sme museli testovať a zbytočne by nám to zaberalo nejaký čas. Takže z hľadiska domény nám postačí otestovať delete a get metódu, ktoré sú použité v samotnom kontroleri, to znamená predstavujú endpointy, ktoré vieme hitnúť, tak ako sme si ukázali tu na. Dobre, čiže toto tu, tento základný unit test, na to sa v tejto chvíli môžeme vykašľať. Poďme sa pozrieť na integračný test. Prepáč, ja by som chcel sa spýtať, nerobíš to teda asi zrejme predpokladám bežne, že sa vykašleš na unit test? Nerobím to bežne, samozrejme. Máme také štandardy, že aspoň 80% kódu musí byť otestovaného unit testami. Ale opäť to závisí od toho, že aká je tá biznis požiadavka. Hej. Máme na to povedzme zdroje ľudí, čas, hej. Takže vieme to takto pokryť. Je to požiadavka, jasné. Je to požiadavka, jednoducho. Ale v prípade, že potrebujeme, tak ako sme sa bavili, dostať tú aplikáciu čím skôr do produkcie, tak vieme pristupovať k tomu aj takýmto spôsobom. Tu si môžeme pozrieť, Spring Boot pre nás vždy pripravuje takýto sanity test. Tento sanity test v podstate skúsi len to, môžeme si ho skúsiť spustiť, či sa vôbec načíta Spring Boot alebo springovský kontext. Springovský kontext sa načítal. Ja teraz vypnem našu aplikáciu, pretože nám ju netreba. No a čo je to teda ten integračný test? Integračný test je niečo, čo
testuje niekoľko vrstiev. Čiže namiesto toho, aby sme písali unit testy pre kontroler, pre servisnú vrstvu, tak si napíšeme jeden integračný test, ktorý nám skontroluje všetko od A do Z, to znamená, že či endpoint sa dá hitnúť a že či dáta boli uložené alebo treba zmazané z databázy. Čiže na to, aby sme vedeli takýto test pripraviť, tak potrebujeme povedať Spring Bootu, alebo teda Spring Boot testu, že má nám pripraviť environment na náhodnom porte, veľmi jednoduché, autowireneme si test REST template, tak ten máme teraz k dispozícii. Ešte si ho prirodzene pomenujeme. Dobre. Takže poďme si skúsiť prvú a jednoduchú jednoduchý integračný test. A to je nevraciame nič, pretože sa jedná o test. Otestujeme si get takto a skúsme teda hitnúť ten endpoint, že či sa to podarí skrze Spring Boot. Test REST template get for object. Teraz potrebujeme zadať v podstate URL-ku, o aký objekt sa jedná, čiže jedná sa o zamestnanca. A pošleme mu, že chceme získať zamestnanca s menom John. Vytvoríme si lokálnu premenu s názvom John. Takže teraz si môžeme vyskúšať, že či tá premena aj reálne existuje. Čiže assert that John is not null. Teraz si ten test spustíme. Čo tento Spring Boot test urobí je, že reálne naštartuje server, reálne naštartuje springovský kontext, to znamená, aplikácia sa správa tak, ako keby reálne existovala a fungovala. Spring Boot test následne hitne endpoint, ktorý sa nachádza v tomto kontroleri. Toto je tá metóda get. A vráti naspäť z databázy zamestnanca menom John. Vidíme, že tá premena reálne existuje, to znamená, bolo niečo načítané z databázy. Čo sme teraz vlastne urobili je to, že namiesto toho, aby sme písali unit testy pre každú jednu vrstvu, to znamená pre controller, service, prípadne pre repozitory, tak sme si vyskúšali od vrchu po spodok komplet celú business logiku aplikácie takýmto jedným jednoduchým testom. Pre biznis nám to stačí. Takže v podstate mohol by som pokračovať ďalej a ukázať delete metódu, ale je to ten istý princíp. Takýmto spôsobom, keď developeri budú písať integračné testy, vedia ušetriť veľa času a v podstate vedia trošičku obísť toho, ak je nedostatok testerov. Veciu, ďakujeme za ukážku, bolo to inšpirujúce. A mňa napadlo pár vecí, ktoré by som sa dodatočne chcel spýtať k tomuto, a to sú hlavne, aká je rola vlastne developera v tomto procese. Videli sme, že vlastne tie testy sa píšu priamo v projekte. Ano. A potom možno, že podotázka, chcú developeri, alebo majú záujem developeri takto pristupovať k testom, nechcú to radšej nechať na tých QA, alebo práve si spomenul aj to, aj ten úvod na úvode, že ak je nedostatok tých QA, či vlastne chápeme, prečo by to mali tí developeri, lebo je nedostatok QA, či asi zrejme nie v každom projekte je toto tu na prístup, ktorý sa dá použiť alebo sa bežne používa. Aké sú skúsenosti tvoje s týmto a ako vnímaš tú rolu toho developera? Moje skúsenosti sú také, že zvyčajne sa developeri tomu zo začiatku bránia, ale aj ja som sa tomu bránil, poviem pravdu. Zistil som ale nakoniec, že ten testing vie byť veľmi pekný a je to veľmi príjemný pocit, keď človek si
dokáže otestovať kód a si je istý potom, že ten kód funguje správne. Dôležitú vec, ktorú by som ešte mal dodať, je to, že ak sa takto píšu testy, to znamená, že treba nie sú QA v tom týme, tak developeri by si mali navzájom písať tie testy. To znamená, že nie ten, ktorý implementuje danú funkcionalitu, by mal si písať aj integračné testy. Aj malo by to byť také black box testovanie vlastne navzájom. Z hľadiska Agile-u je pomerne jednoznačne dané, testujú všetci a od začiatku. To znamená, testuje developer, testuje tester, testuje business analytic, testuje product owner. Tá aplikácia tým, že je živá, v tej filozofii Agile sa neustále vyvíja, je živá, tak dochádza veľmi často aj k nejakému refaktoringu a všetci musia testovať a stále. Takže je podľa mňa fajn o tomto rozprávať a ukazovať tým developerom, že testing je nutný a môže byť aj pekný a príjemný. Stali sa ti nejaké povedzme aj funny historky, alebo aj, že ty si niekomu našiel chybu alebo tebe našli chybu, ktorú si neuvedomil a takýmto spôsobom ste vedeli aplikáciu posunúť ďalej? Tak funny storky si teraz nespomínam, ale každopádne môžem povedať toľko, že zo začiatku, keď mi bolo niečo vytýkané alebo nejaká chyba bola nájdená, tak na začiatku ma to rozšuľovalo, že musím niečo prerábať. Ale potom som si uvedomil, že ten testing a ak sú teda kvalitní QA v týme, tak mi kryjú chrbát. Hej? Lebo keď sa dostane nejaká chyba na produkciu, koniec koncov teraz som si spomenul, keď som začínal programovať, tak som mal prístup na produkciu v jednej firme, ktorá sa okrem iného zaoberala aj reklamou a podarilo sa mi zhodiť vlastne reklamu pre celé Francúzsko a Anglicko na niekoľko hodín. Boli to desiatky tisíc eur škôd, hej, vlastne. A ak by tam bol dostatočný a kvalitný testing, tak by k tomu nemuselo dojsť. Neviem, či to je teda funny, že tam boli také škody, ale ja som sa každopádne poučil. Takže zase musím len toľko zopakovať, že ak treba nie sú tie zdroje, nie sú tí ľudia, tak aspoň takýmto spôsobom tie frameworky ponúkajú spôsoby, ako si kryť chrbát a ako ušetriť peniaze v konečnom dôsledku. Jasné. Ja si myslím, že sme teraz pekne ukázali opäť ďalšie možnosti frameworku, aj napríklad toho Spring Bootu, ale ako si spomenul, kopec ďalších frameworkov má obdobné možnosti. Ano. Čiže vlastne, jak sa hovorí, otvoríš jedné dvere, tri ďalšie sú za nimi, čiže tá komplexita týchto frameworkov a tých toolov, ktoré sú nám dodávané, s ktorými môžeme pracovať, je obrovská. Netreba sa zameriavať len na ten základ a na to, že mi to ide, ale práve Jasne. Sa pozrieť za ďalšie dvere a skúsiť objaviť ďalšie možnosti, ktoré Jasne, nám tak. Poskytujú. Tak ďakujem ti, Cyril, za dnešný diel a vám divákom teda ďakujem za pozornosť. Čaute, vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.